Tak prečo si sa vlastne opil? Ja som sa neopil. Neviem. Neviem, čo som vlastne robil. Ja som sa neopil. A keď mi neveríš, tak ti strelím facku. Hej, počuj, Ratchet, mám jeden nápad. Čo keď sme sa... Hej, počuj, ja mám nápad. Teraz ti strelím ja. Chytaj. Priprav sa na bolesť. Ble. Ja, mi teraz mi bolo zle a ty ma ešte udriť do brucha. Ble. Uj, teraz to pekne schytáš. No a teraz sa k tebe vrátim a ti to tak vrátim, že sa z toho posarieš. Dík, Clank. Dík. Jú. A teraz to schytáš. Počkať? Počkaj chvíľu. Počkaj ešte chvíľu. Ešte chvíľu. Počkaj, už to ide. A teraz sa dívaj, čo ti urobím. No čo? Teraz sa dívaj. Počkať. Už za chvíľu to bude. Musíš chvíľu počkať. Počkaj, ešte mám hrdle. Víš, čo počuješ? A teraz to schytáš. Počkať, už iba chvíľu. Aha, už to mám. Už ma fakt bolí brucho, teraz to na teba vygrciam. Už to mám. To máš za to, že si ma urazil. Ešte raz! A dosť.